Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python vo fascinujúcom prostredí hry Cool Combat. Je to fascinujúce, všetko to okolo meniace, plynúce, to, že je teraz, minulé aj budúce, tvorí sami seba uvedomujúce, je to fascinujúce. Čaká nás level menom Priateľ a Nepriateľ. Bitka v lese, oddiel priateľa od nepriateľa a priprav sa na boj. Ciele zhromaždí bojovníkov. Dva reťazce spojíš do jedného pomocou operátora plus. Hovoríme o tzv. Konkatenácii reťazcov. Takže spájame reťazec do boja. Všimnite si tú medzeru, aby keď tie reťazce spojíme dokopy, aby nebolo to slovo sali natlačené hneď za čiarkou. Aby tu bola táto medzera. Táto konkatenácia je možná aj vtedy, keď je reťazec uložený v premennej. Tu máme objekt dedinčana. Objekt má svoje ID. Týmto zistíme jeho meno a spojíme to s reťazcom do boja. Opäť je tu tá medzera. Vidiečania a ogrovia sa zhromaždili v lese. Pošli vidiečanom do boja a ogrov pošli preč. Cyklus val true. To, čo opakujeme, predtým sú 4 medzery. Nájdeme si najbližšieho priateľa. Metódou nájdi najbližšieho priateľa a uložíme to do premennej priateľ. Ak ten priateľ existuje, tak povieme do boja, povieme jeho meno a ešte pridáme nakoniec ikrišník. Teraz si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Uložíme ho do premennej enemy a ak sme naozaj nejakého nepriateľa našli, tak povieme choď preč. Choď preč, dáme tam čiarku, medzeru a plus nepriateľ a jeho ID. A môžeme pridať ešte aj ten vykričník plus. Vykričník. Odoslať. Over the Nova Tesha.